som akurát po sedení s klientom, kde sme mali práve Psyche a je tu téma, ktorú šupnem trošku nahlas aj do toho kolektívneho prostredia, keďže je to téma, kde vidím skrz klientov, ktorí mi chodia, téma hnev. Cieľové prehlásenie, ktoré si klient formuloval, bolo všade slovo pokoj. Ale keďže žijeme v tom duálnom svete, tak opak alebo polarita pokoju v jeho prípade bolo hnev, frustrácia, nasratosť. A jasné, že tu sme si aj krásne prišli skrz tento priebeh, že z toho detstva skrz toho jedného rodiča, ktorý bol prísne autoritatívny, mu to chodilo skrz šéfov, ktorí boli prudko autoritatívni. A tam to súviselo vlastne s tým hnevom v tej forme aj zablokované vlastne tá komunikačná čakra, kde keď bol ako malý chlapec, tak nedovolil si oponovať tej autorite, teda v podobe toho jedného rodiča. A preto vlastne ten hnev ako keby odkladal a bral, že je zlý, lebo tak bol vychovávaný, že ten hnev sa jednoducho má schovať za nejakej krabice a schovať sa a nemá sa ukladať, pretože správaj sa slušne, vyzeraj slušne, chovaj sa slušne, pekne sa šmíkaj, pekne sa hraj. Toto vidím naozaj všade, aj keď idem na ihriska, tak bežná veta rodičov je šmíkaj sa pekne, čo mi mne to príde vtipne, lebo šmíkaj sa pekne, to znamená, že šmíkaj sa tak, aby nudného dospeláka nedziglo na ihrisku. Takže očakávať od dieťaťa, že sa bude šmíkať v polohe mŕtvého chrobáka, odkotúla sa dole a zase hore, že deti sú život, deti sú živé. A keď sa vrátime teda naspäť k tomu klientovi, tak cieľové prehlásenie si chcel dávať cítim pokoj vo všetkom, alebo som pokojný v každej situácii. A to mi príde ako nálepka na ten hnev, na tú nasratosť, na tú frustráciu z toho, že proste ten hnev nemá byť potlačaný. To mi príde ako keď sa napríklad idem trošku expresne to vyjadriť, keď sa v obývačke niekto vysere a prekrie to kobercom a bude sa tváriť, že to tam nie je. Ono je úplne v poriadku, keďže žijeme v tom duálnom svete, že ja som aj tým pokojom a ja som aj tou nasratou, som tou frustrovanou a obidve tieto časti sú mnou. A je v poriadku, že som aj tou jemnou, teda tou pokojnou a tou nasranou, že to som ja, aj to moja súčasť, aj to v poriadku, že to tak mám. A aj ten hnev sa dá ísť rôznymi metódami, napríklad niekto môže ísť zrúbať drevo, niekto si môže ísť zabehať 12 minútovku, niekto môže ísť plávať, niekto si pustí liečivé mantry na YouTube, každý má inú formu toho hnevu, ako sa dokáže z toho človeka dostať von. A keď mne napríklad pomáha otázka, že čo by urobila Silvia, ktorá sa miluje. A mne presne vtedy príde aj odpoveď, že keď som nasraná, tak mi príde, OK, tak chod sa vytancovať. U mňa je to forma tanca, kde sa ja tým tancom opäť jednoducho vytrasiem, dám to zo seba preč. Každý to má inak. A toto je to počúvanie samého seba, že kde ja to mám tak, že ten hnev dokážem dať z tela von. Niekto sa ide vynadávať do lesa, niekto ide rozbiť boxovací pytel. Že naozaj, že pýtajte sa samého seba, čo by urobila Silvia, ktorá je nasraná, čo by urobil Peter, ktorý je nahnevaný. Každý sa opýtajte sám za seba, že čo by si išiel robiť. Pretože mne to pripomína aj tému, ktorú som riešila ja, jemnosť versus tvrdosť. Ja som mala nastavenú, že chcem byť jemná, ale v tom duálnom svete bola tá tvrdosť. Ja som neprijímala tvrdosť samej seba, že som aj tá tvrdá. A ja som tú tvrdosť dávala preč. Videla som iba tú jemnosť. Ja som pre tou tvrdosťou zatvárala oči, že nie, tá tvrdosť nie som ja. Nie je to moje, ale nestotožňujem sa s tým, nechcem to mať vo svojom okolí. A potom prichádzajú tie situácie,
do toho života, kde to ja vymagnetizujem, že mi potrebuje prísť, kde ja idem chcene, nechcene do tej tvrdosti. A tiež mi to trvalo a pokiaľ som pochopila, že áno, v tom duálnom svete ja som aj tá jemnosť a som tam aj tá tvrdosť. A toto je súčasť mňa. A ja cez to srdce si vyberám, či práve v tej situácii, ktorá sa mi deje v živote, idem s láskou do tvrdosti, lebo si to situácia vyžaduje, kde si ja stanovím hranice pred tým okolím, kde už hovorím dosť a idem do tvrdosti, alebo idem cez to srdce, cez to rozhodnutie, ok, teraz chcem byť jemná. Idem do jemnosti, lebo to práve tak cítim, lebo práve je to to, čo jednoducho mám ísť do toho. A ja sa rozhodujem medzi týmito dvoma polaritami. To neznamená, že je iba jedna polarita a tá druhá nie je. Tak ako v prípade toho môjho klienta, ktorý riešil ten pokoj a nasranosť. Pretože tí muži tiež boli vychovávaní, že správaj sa pekne, slušne, nepláč a tak ďalej a tak ďalej. A muži sa potom stratili sami v sebe a už nevedia, akým sú a proste ten hnev kamuflujú, aj keď majú žilu navretú na čele, takže ich ide roztrhať. Takže je úplne v poriadku prijímať tých kostlivcov a nezatvárať pred nimi dvere. A preto som ja veľmi vďačná za vás, že prichádzate za mnou s tým, že máte nejakú tému, ktorá sa vás dotýka, ktorá sa vás týka a chcete ju vytiahnuť von a chcete sa s ňou konfrontovať. A za to som veľmi vďačná, pretože aj keď som videla vlastne klient, keď odchádzal, tak mi hovorí, že ako si udržím tento pocit pokoja. A ja, že je to v poriadku, že si teraz spokojný a príjmi aj to, keď budeš opäť potom nahnevaný. A že už iba ty sám sa rozhodni v tej danej situácii, ako to chceš teraz mať. Či chceš byť ten nasraný a ideš to dať zo seba von, lebo máš naakumulovanú energiu, lebo ťa žena nasrala, alebo ťa ženy, alebo deti nasrali, alebo šéf, alebo ideš do toho pokoju, kde jednoducho, ok, idem si teraz prečítať, alebo idem čítať knihu, alebo idem zastrihávať vinice, alebo idem okopávať a vyberám si a tancujem v tej fragmentácii, ktorá je vlastne súčasť mňa. Takže hociaké pocity, ktoré nechcete ukazovať, to možno aj pre vás, že akú máte tú palčivú tému, ktorú viete, že ste, a zatiaľ si všímam, že veľa ľudí má potlačený ten hnev, tak nezatvárajte pred ním oči. A mne napríklad aj veľmi pomohli masáže. Že aj skrz tie dotyky, cez tú jemnosť, mne sa vlastne poumoľňovala ako keby tá betonová škrupinka, ktorú som mala okolo seba. Takže toto je tiež tá vedomá práca sám na sebe, že dáva tú energiu sebe. Lebo ako som aj hovorila klientovi, že vlastne keď si predstavím teda nejakú pyramídu priorít, tak ja mám samú seba naozaj na tej špičke. Ja mám samú seba na prvom mieste. A nie je to, teda každý si môže predstaviť predtým, že to je egoistické, sebecké, ale keď mám naplnenú samú seba, tak ja z toho plného pohára potom viem odlievať aj iným okolo seba. Ale keď som ja prázdny pohár, ja nemám čo odovzdať. A to je aj tá energia toho priestoru, tej ženy, ktorá je v tej domácnosti. Keď tá žena vyživuje tou energiou ten priestor, tak energeticky vyživuje aj tie deti, aj toho partnera. Tým deťom sa darí, tie deti sú zdravé, tie deti sú vitálne, mužovi sa darí finančne, zdravotne, hociako, pretože tá žena naplňa samú seba, tým vyživuje ten priestor. Takže toto je taký ten môj uhol pohľadu, môj svet, ktorý ja vnímam, a je to úplne v poriadku, keď každý to máme úplne inak. Takže som iba chcela dať do kolektívu, do kolektívneho pola vnímania, že je v poriadku mať polarity, tú jemnosť a tvrdosť, ktoré som riešila ja. Je v poriadku mať tu pokoj a ten hnev, frustráciu, nasratosť. Aj to je súčasť mňa. Alebo aj tá arogancia a ja neviem, čo je opak arogancie, že aj toto je v poriadku, aj toto som ja. Že všetky, to neznamená, lebo čím viac odsudzujem niečo, alebo keď ten je arogantný, ten je zákerný, tak to, čo nás irituje na druhých, tak to máme aj my sami v sebe. A iba prijať, že OK, aj ja som zákerná, OK, aj ja som, dajme tomu,
falošná, že všetky tieto aspekty aj ja som nimi. A iba ja sa rozhodujem, že či to chcem používať, alebo či sa rozhodnem pre inú cestu. To je ako, tiež mi pripomína, keď boli kedysi v rozprávkach Tom a Jerry, čo sme mali na ramenách v tých rozprávkach, že ten dobrý Jerry a zlý Jerry, alebo dobrý Tom a zlý Tom, a tá dobrá časť mňa a zlá časť mňa, a že odo mňa, že sa rozhodujem, či vyživujem tú dobrú časť, alebo či vyživujem tú zlú časť. A kde dávam tú energiu, lebo tam, kde dávam tú energiu, to rastie. A to je, aj toto by som chcela zvedomiť, že kde dávam tú energiu, tam je tá pozornosť a to sa akumuluje a zväčšuje. Takže je to fakt naozaj o tej zodpovednosti, ktorú máme my vo svojich vlastných rukách. Nie on, alebo ten, že oni za to môžu. Nikto za to nemôže. Proste ten život si tvoríme my sami. A keď nás sere niekto, tak OK, čo to ukazuje mne, že toto ja beriem ako fantastické trenažery sama pre seba, že OK, tak čo mi opäť tento človek prišiel ukázať, že to vo mne hrkoce. A jasné, že to není crème brûlée na pláži Zanzibare, lebo je to tiež čeliť samej sebe, kto vlastne som a prijať aj tú časť, ktorou som, lebo je to mojou časťou. A nie, že túto časť nechcem, nie je to moje, pretože zatváram oči pred niečím, čo mi príde niekto ďalší zahrať, že no poď, či si to prijala, alebo ešte nie. Opäť ďalší učiteľ, trenažér, cez ktorého sa to budem aj tak musieť naučiť, takže toľko monológ k téme, kde mi prišiel klient na sedenie v rámci Psyche a sme pootvárali rôzne témy a riešili sme aj ďalšie balancy, a fragmentácie, ktoré si tiež dovolil, aby prešli ním. Takže som veľmi vďačná za vás, ľudí, ktorí mi prichádzate a keď cítite, že spolu ladíme, tak pod videom bude stránka, kde ma viete nájsť a ak cítite, že spolu ladíme, tak mi kľudne môžete napísať a môžeme sa stretnúť a možno objavím aj v tebe niečo, čo si ani nevedela, že tam máš. Ďakujem krásne, ahojte.